ucci gli altri. Hi. Hi. Kapum kap. No, to určite. Bum bum, ňam ňam. No tak to je môj René, je 100% istá zbyt, lebo my keď cestujeme po svete, tak je to absolútne peklo, pretože najviac našich hádok vzniká práve pri fotkách, lebo ja keď to môžem okomentovať, a teraz to komentujem fakt, že vulgárne, tak ja keď si chytím telefón, tak ja to robím štýlom, že posúvam si fotky a je to, že... Zás sa mám pohádať s tebou. Áno. Im šluj hneď! Fúr, na každej dovolenke, kde sme, fúr sa pohádame kvôli fotkám. No a čo? Keby len na dovolenke, ideš. Let's go. Dám si choť takto proti mne sadnúť. A pinšluj. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Zober sa ti to. Aha, tak tu, tak. Tu máš si down. Tak si dopinčloval. Sa dofotila. Pinčel je také, že my si to hovoríme akože aj s kamarátmi medzi sebou v rámci srandy. Pinčel je niekto ako poskok otrok. Takže niečo také. Ale aspoň sa nepovádame. Plná romantika, ty kokos. Ne, či tu nezaspím. Boha čaše, buď ticho, ne? Už vychýl ticho? Si to rob rýchlejšie. Tak drž hubu chvíľu. Ja som 15 sekúnd to vydrž, ale počkej, potrebujem mať 15 sekúnd. Ešte chvíľu do mňa rýba, ťa do tej vody. Keby som padla z tej gondoly, či by skočil René za mnou, asi by určite neskočil, lebo ten, aby som namúčil. Nie, ale ježiš, keby som padla, tak tu... Tak to garantujem, že keby ja som spadla do toho hnusného kanála, ty kokos, ja neviem, čo by som robila. Rovno na infekčné by som letela. Jej. Si mi nie, že pol života, ty si mi skoro celý život zobral. Si mi akýsi dement. A tak načo si potom so mnou? No, že sama neviem. No. Také konia by si už nenašla, ak som ja. Come triste Venezia, se nella barca c'è soltanto un gondoliere che guarda verso te.